Priatelia, ja vás zdravím a zároveň vítam pri novom videu a dnes by sme sa spolu pozreli a nejak si bližšie rozobrali fotopasce od značky Oxe a začali by sme rovno týmto Wi-Fi lovcom, ktorý ma zaujal hlavne svojou robustnosťou a táto fotopasca sa podielala na projektoch na území Kostariky a Sibíra, kde vlastne bola testovaná v veľmi nepriaznivých a extrémnych podmienkach a pomáhala organizáciám Prales deťom a Justice for Nature. Takže táto fotopasca vlastne nám disponuje s veľmi kvalitným videom, ktoré robí až v 4K kvalite a 30 megapixelových rozlíšení fotky. Čo vlastne znamená 30 megapixelová fotka? Je veľmi kvalitná na to, keď napríklad vám niekde v pozadí na nejakých 15-20 metrov ide jeleň a táto fotopasta s 30 megapixelovým rozlíšením fotky vám to umožňuje vlastne toho jelňa prečítať aj na väčšie vzdialenosti. Táto fotopasta má dosah 20 metrov, čo sa týka PIR senzoru. Takže keď aj niekde v diaľke ide nejaká zver, viete ju ľahšie prečítať, či už srnec alebo jeleň. Tak, potom už si ju otvoríme, takže fotopasca ešte, aby som spomenul, má IP66, čo je vlastne International Protection a vlastne čo znamená IP66. To znamená vlastne, že je úplne odolná voči prachu, vode a snehu zo všetkých strán. To znamená, prach sa dovnútra nedostane a ani voda, ani sneh je úplne pokrytá zo všetkých strán. Tak a aby sme si ešte ukázali aj túto fotopasci, môžete si dokúpiť veľa príslušenstva, čo je vlastne napríklad tento akumulátor, ktorý je veľký pomocník v zimných alebo celkovo počas roka. Napojíte si ho na tento akumulátor, ktorý si doma dobijete a fotopasca vám vydrží o mesiace dlhšie v teréne. Potom by som spomenul tento box, ktorý vlastne je veľmi dobrá vec, čo sa týka napríklad pred medveďom alebo pred nejakou zverou, čo sa týka toho, že mne už tiež jednu fotopastu medveď rozhrízol a nemal som ju v takom boxe, iba som ju mal upnutú cez poprud na strome. No ale takýmto boxom sa vám to nestane, lebo medveď sa nemá k nej ako dostať. A samozrejme aj proti odsudzeniu a ukradnutiu fotopasce je tento box super. K nemu sa dá dokúpiť ešte takýto zámok, ktorý vlastne prevlečíte tuto zadom cez to a to necháte upnuté na strome, zamknete si to a je malá pravdepodobnosť, že sa jej niečo stane tej fotopasci. A táto fotopasca Wi-Fi lovec, keďže sa volá aj Wi-Fi lovec, tam disponuje s Wi-Fi pripojením, čo je super vec. Fotopascu, ako si ju kúpite, tak ako ja som teraz dostal a otvoríte si box, tak si ju najprv nastavíte manuálne, v nastaveniach si nastavíte všetko, čo potrebujete, či už foto, video, všetky dátum, čas, úplne všetko, intervaly a všetko, čo sa dá nastaviť vo fotopasti, je tam vážne veľa funkcií, tak si všetko nastavíte a potom prostredníctvom Wi-Fi, keď si ju už upnete do lesa a dáte si ju do toho boxu, ako som spomínal napríklad, budete ju mať zakladkovanú, tak je zbytočné a ťažké stále fotopascu vyberať z nej SD kartu, tak nemusíte vôbec to demontovať, prídete k fotopasci a cez váš smartfón, tu vzadu to máte, je to tam aj nakreslené, tu je ten QR kód, cez ktorý si vlastne stiahnete aplikáciu do vášho telefónu a len sa pripojíte a keď už prídete skontrolovať fotopascu, tak si pozriete všetky zábery, čo tam bolo a stiahnete si to do telefónu. Takže, aby sme sa dostali k samotnej fotopasci, tak ak si fotopascu otvoríte, tak hneď na vás vyskočí táto SD karta, ktorá je vlastne, ktorú dostanete k fotopasci, 32 gigovú. Potom samozrejme manuál, ktorý je celý v češtine, čo je super vec, aj fotopasca, má všetko, celé menu, má úplne v češtine, čo je super vec. Potom fotopasca vyzerá samotná takto. Tak aby sme si ju trošku rozobrali. Tu má foťák vlastne, čočku, ktorá natáča, ako som už spomínal, 4K videa a 30 megapixelové rozlíšenie fotky. Potom na čo slúžia tieto tri. To sú PIR senzory, takzvané pohybové senzory. Tieto bočné snímajú 30 stupňov.
30 stupňov, keď sa zachytí pohyb. Tento centrálny senzor sníma 60 stupňov. Dokopy táto fotopasca, ako ju máte umiestnenú takto, tak sníma 120 stupňový uhol, čo je dosť široké. Nemusíte sa báť, že ju niekde umiestnite a nezachytí vám nejaké okolie. Zachytí vám 120 stupňový uhol a dokonca trvá fotopasci 0,02 sekundy, 0,2 sekundy jej trvá zachytenie pohybu v lese. To znamená, keď ide z boku jeleň alebo nejaká zver, trvá aj 0,2 sekundy, kým sa spustí fotopasca a začne ho snímať fotka alebo video. Takže to je tiež, si myslím, jedna veľmi pozitívna vec. Tak ako si fotopascu otvoríte, tu je priestor, keď otvoríte, tu sa skrýva 8 áčkových batériek, ktoré sú prikryté takýmto krytom, na ktorom kryte vám vlastne máte aj preklik cez QR kód, na ktorý sa dostanete na tú aplikáciu, ktorú ovládate potom fotopascu. Neskôr si tam môžete tiež nastaviť, vo fotopasci si nastavujete cez to Wi-Fi tiež nahrávanie a všetky veci s tým spojené. Takže fotopascu mám otvorenú, teraz tam máme tu 3 polohy: on, setup a off. To znamená zapnúť, vypnúť a vlastne nastaviť alebo nastavenie. Dáme si do polohy setup, ono sa nám pekne zapne a hneď od nás pýta SD kartu, tu čo sme vlastne dostali v balení. Tak tuto na tej dolnej časti je port na SD kartu, ktorú tam len jednoducho zasunieme a teraz nás fotopasca pustí dovnútra. Medzi tým, než sa nám fotopasca zapne, tak počkajte, už sa zapla, takže fotopasca nám disponuje veľkým displejom s uhlúperečkou až 2,4, čo je tiež super vec, keď prídete do lesa a chcete si pozrieť priamo vo fotopasci, napríklad, že nemáte so sebou smartfón alebo chcete si pozrieť vo fotopasci fotky, tak tento displej vám umožňuje, že si pozriete na mieste a detailne uvidíte, čo tam vlastne, čo bolo na fotopasci, čo je super vec. Takže, aby som prešiel ďalej, menu, klasické režim foto alebo foto plus video, interval PIR, čo je vlastne, to sa dáva stále najmenšie, aby keď príde nejaká zver, aby hneď zasnímalo a nie až o nejakých 30 sekúnd. Citlivosť PIR, samozrejme. Citlivosť je malá, stredná a vysoká citlivosť. Nejak ako to funguje v praxi. Tak vysoká citlivosť sa využíva väčšinou v zime alebo na nejakých možno otvorených miestach, kde není veľa mladiny v okolí alebo nejakých konárov, lebo ak dáte vysokú citlivosť, tak vám bude stále snímať, keď niečo sa v okolí nejakých myhne, tak nejaký konár alebo niečo, tak hneď to sníma. Takže ja napríklad používam zásadne strednú PIR citlivosť. Potom veľkosť fotky sa nastavuje, počet fotiek, rýchlosť uzavierky, rozlíšenie videa, dĺžka nahrávania videa, potom jazyky. Samozrejme fotopascu, ako si zapnete, je hneď v češtine, čo je výborná vec. A potom samozrejme dátum a čas. Je to veľmi, má veľa funkcií táto fotopasca, ale je veľmi jednoduchá na používanie, čo sa týka nastavovania. Vie ju nastaviť fakt aj človek, ktorý fotopascu nikdy v ruke nedržal, čo je super vec. A ešte to pripojenie na to, cez to Wi-Fi na tú fotopascu je tiež super. A uvidíme, no my ideme vyskúšať do lesa, čo sa nám podarí zachytiť a ideme dať do boxu a celú spojazniť. A čo je veľké plus tejto fotopasci ešte, hlavne v letných mesiacoch, tak je to, že sa dá vlastne ten akumulátor. Ja tu nemám celé príslušenstvo, ja som si len zariadil tento box ochranný, čo je super vec voči potom túto klapku a akumulátor, ale k fotopasci sa dá ešte dokúpiť aj solárny panel, ktorý si napojíte na fotopascu. Tu v spodnej časti máte napájanie, tu je napájanie, to si napojíte na fotopascu a dáte si solárny panel externý, ktorý si dokúpite a fotopasca vám vydrží aj veľmi, veľmi dlho v lese. V letných mesiacoch aj pol roka úplne bez nejakého pozerania. V zimných mesiacoch samozrejme tiež, takže my to ideme skúšať vlastne a túto fotopascu ideme otestovať. Takže ešte, aby som vám ukázal, čo vlastne je v balení, tak v balení dostanete ešte takýto
To počkajte, ja ho otvorím. Takýto držiak na strom. To vlastne si môžete túto fotopastu upevniť cez takýto držiak a fotopastu si nastavíte presne, že není úplne upnutá popruhom, ale si ju nastavíte v akom uhli chcete natáčať a tak. A potom samozrejme kábel na napájanie a popruh na strom. Takže to je vlastne všetko v fotopastce. Takže my už ideme z fotopastu do lesa a ideme ju upnúť na strom do ochranného krytu a uvidíme, čo sa tam podarí. Takže majte sa a vidíme sa v lese. Takže my už sa nachádzame na mieste, ideme umiestniť fotopastu. Takže fotopastu vkladáme do boxu. Tak samozrejme kladka. Takže fotopastu máme inštalovanú a už budeme čakať iba na zábery.